Ja len ešte chcem nadviazať tu na Milana Kňažka, keď hovoril o tom prekladaní, že niekedy si vedia aj sami ľudia na takýchto videokonferenciách zavariť. Veľa sa to stalo, bol taký príklad, že bola konferencia o novom spôsobe komunikácie vo firmách. A rozprávali sa tam presne o týchto veciach a jedným vravili, že my už komunikujeme cez e-maily, my už naša firma je vlastne, my sme všetci na sociálnych sieťach. A bola tam jedna úradnička z Ruska a tá chcela povedať, že si posielajú veci cez fax. A keď sa jej opýtali, že ako teda ona dostáva tie správy, tak ona povedala, že my boss usually fax me. Na čo vlastne celá konferencia sa na chvíľu zastavila a povedala, tak tým by sme to mohli aj ukončiť.